No. Prečo som tu? Čo sa vôbec stalo? Naposledy si pamätám, že sme pracovali na nejakom vedeckom projekte. Moja košeľa je roztrhaná a tak nejak do riti, kámo, čo mám spraviť? No nič. Nemám prakticky nič. Tak asi idem preskúmať tento maličký ostrov. OK, našiel som tu nejaké drevo, tak niečo z toho asi postavím. Tak, počkať, zoberiem si to, no. OK, mám, no, tak idem tento papek zaniesem a drevo idem teda zaniesem. OK, postavil som nejaký základný vor, ale neviem ako ho rozpohybovať. Plachta, OK. Možno stadiaľ toto pôjde, keď tu plachta je. Potrebujem to silne proste zatlačiť, inak som kúket. Kámo, toto nepôjde. Ako to vôbec pôjde ovládať? No čo tu mám robiť? Sakra, spadlo mi to. O super, tam viem, že je ostro, ale jak sa tam teraz mám dostať? Počkej, idem sa ešte tu pozrieť, že či tu niečo není. Počkej, není tu niečo.